keďže dňa 7. februára roku 2015 pán prezident Slovenskej republiky vyhlásil referendum o ochrane rodiny, tak je mojou občianskou povinnosťou sa tohoto referenda zúčastniť. A teda sa ho naozaj aj zúčastním. Ja sám som vyrastal v rodine, v ktorej sme mali otca a mamu, ktorí spolu žili až do svojej smrti a vychovali 5 detí, teda okrem mňa ešte mojich ďalších 4 súrodencov. A myslím si, že práve to je budúcnosť vôbec ľudskej spoločnosti zachovať takýto spôsob, takýto rodinný život. Nemyslím len taký, aký som mal šťastie prežiť ja, ale verím, že to šťastie budú mať aj mnohí, alebo mali aj mnohí moji vrstovníci a budú mať aj mnohé ďalšie generácie novonarodených detí, ktorým to zo srdca prajem, aby mali otca a mamu a najlepšie na celý život. Bol by to veľmi ideálny stav, ale je to asi jediná cesta, ktorou sa môže ľudská spoločnosť uberať, pretože dieťa, keď sa narodí, potrebuje aj matku, potrebuje aj otca. To sa jednoducho nedá z prírody nejakým spôsobom vykoreniť, pretože príroda si tieto veci určuje sama. Všetci ľudia, ktorí zdieľajú môj názor, by mali ísť hlasovať, pretože tým, že máme slobodu prejavu, ktorú sme predtým nemali a boli sme z toho veľmi smutní a teraz žijeme v časoch, kedy máme slobodu prejavu a zase sme z toho smutní, pretože tú slobodu prejavu mnohí odignorujú v tom zmysle, že akýmkoľvek aj iným voľbám ľudia nejdú z dôvodu, že dnes je pekne alebo dnes veľmi prší. Trošku sa tieto veci podceňujú a ja si myslím, že tieto celospoločenské veci a záležitosti, ako je aj referendum o ochrane rodiny, by sa nemali podceňovať, lebo na to potom doplácajú tie ďalšie generácie, ktoré prídu po nás. V súčasnej dobe sme aj my predkovia. A to, čo my predkovia teraz urobíme, tak to tí naši nasledovníci vlastne budú mať. To nie je len také jednoduché, že po mne potopa, alebo pálime za sebou mosty. Ja si myslím, že naozaj mali by aj všetci ľudia, ktorí sú presvedčení o tom, že tá rodina je základom ľudskej spoločnosti, mali by z tomuto referendu a mali by dať jednoznačne najavo svoj názor. Zachovanie rodiny, to nie je otázka do dania do nejakej knihy zákonov alebo výriť niekde na nejakú tabulu pre odkaz pre budúce generácie, ale zachovanie rodiny, to je nutnosť asi taká, ako že musíme každý deň jesť chlieb a piť vodu, aby sme vôbec prežili, hej? Lebo keď je človek hladný, tak čo sa stane? Zomrie, nie? Nemôže žiť ďalej. A tak ľudská spoločnosť môže raz dosiahnuť to, že bude raz naozaj túžiť a doslova hladovať po tom, aby bola zase tá spoločnosť rodinná, aby boli rodiny, aby boli deti vychovávané mužom a ženou. No a keď sa toto nepodarí udržať, tak potom tá spoločnosť od toho hladu po tej rodine, tej normálnej rodine, ktorá odkedy je ľudstvo ľudstvom sa vyvíjala a je stále tu, tak od toho hladu po tejto normálnej rodine potom to ľudstvo umre.